Čo pre vás znamenajú dušičky? To je ako pamiatka pre tých zosnulých, čo už tu medzi s nami nie sú. Vždy ideme s rodinou na cintorín, pár dní predtým očistí sa, vyzdobí sa, koľko raz ideme spolu na čačinu, ozdobíme, kvety sa kúpia, popri tom sa zapália sviečky, očistíme a na všech sviatých už ideme len proste zapáliť tie sviečky, spomenúť si na nich a je to také príjemné. Ako nevravím, že je to veľmi príjemné, lebo tí ľudia chýbajú, ale tak. Je to samozrejmosťou. Áno. Spomenúť si na nich. Áno. A uprednostňujete radšej živé, umelé alebo slamené kvety? Podľa toho, ako kde. Napríklad, keď ideme len ozdobovať, tak sa dajú radšej umelé. Sem tam sa kúpia aj do vázy nejaké umelé, aby to proste bolo tam čo najčastejšie. Ale vždy, keď ideme aj takto, vždy sa kúpi aj živý kvet, aby to proste aj krajšie bolo. A nie sú len umelé, ale sú aj živé. A ako najďalej chodíte na hroby? Ešte keď som bola s maminou, tak sme chodili do Seredí, do Dvorníkov, s mojim otcom chodíme do Vyhieň, potom tu v Hodruši, so svokrou a tak. Koľko zvyknete tak peniazy minúť na tú výzdobu? Neviem, máme to rozdelené, vždy každý niečo kúpi, že nie je to, že jeden kúpi to, ale máme to väčšinou rozdelené, že spolu si to kúpime, máme to všetko spolu, takže, ale tak počítala by som maximálne do 100 eur viac nie. Viac by som tomu nedala. Spomienka na zosnulých. Spomienka na moju rodinu, na moje dieťa. A tak ďalej. Na moju mamu, teraz budem mať výročie. A dieťa takisto. Kde najďalej chodívate, alebo kde jednoducho chodívate na hroby? Do Gruňa a Žarnovici. Do Gruňa svokrovi, starkej manželovej a tuto mojej mame a synovi. Uprednostňujete výzdobu skôr živú, umelú alebo slamenú? Kombináciu. Čačinu a nejaký jeden, aspoň živý kvet a potom troška niečo také umelé. Troška mu tam dozdobiť, aby to bolo aspoň niečo živé a niečo umelé. Pekné. Tak koľko zvyknete minúť na tú výzdobu? No tak teraz rátam, tak to bude možno tak do 20-30 eur, ale veľmi veľa nie, tak už sú tak skôr tie kahance, tie náhradné sviečky a teraz, keď vidím trošku kúpať, tak predpokladám tých 20 eur to ešte bude, lebo sme mu nič nekúpili ešte. No to je smutná otázka, lebo ocko nám nedávno umrel, takže ako toto bude veľmi smutné obdobie dušičkové. A čo mám k tomu povedať? Ľudia, takí sme zahltení tými povinnosťami. A nie, nepoviem, že dennými, lebo vlastne tie neletia dní, letia mesiace. Uh-huh. Že je to čas na zastavenie sa. A tak pouvažujete, že vlastne, aký to má celé zmysel. No. Tak teraz tento rok to bude také veľmi smutné, lebo je to krátka doba, čo nám ocko odišiel, takže... Dobre. Takže tak. Čo pre vás znamenajú dušičky? No, taká pamiatka je to, no. Pôjdeme sviečočky zapáliť a tak ďalej. No. A zvyknete, ako výzdobu uprednostňujete? Živé, umelé alebo nejaké slamené kvety? Už umelé. No. Tým žila moja mama, tak pestovala, neviem, kvetov bolo, Maria, dávali sa živé kresantíny a tak ďalej. Ale ja už nepokračujem v tom. A kde sa chystáte najďalej na hroby? Uctiť si pamiatku svojich blízkych? Ja len tu, ja nemám inde. Tu sme celá rodina. A asi tak zhruba koľko si myslíte, že môžete minúť na tú výzdobu, na tie kvetiny? No ale ja to tak 15-20 eur, nič viac. No, lebo je to blbosť dávať veľké peniaze za to. To už mŕtvým to už nepomôže. Ale ako symbolicky. No. Aj tú sviečku? Aj sviecky, aj všetko. A chodívate? Na narodeniny od mami a tak ďalej, no. Ešte aj kamarátovi a tak ďalej, no. Už keď tam idem, tak všetkých pochodím.
Chodíte presne na pamiatku zosnulých, alebo chodíte pred, alebo pred, po? Pred chodím, ale potom idem aj no, na ten deň. No. Že najskôr si to nachystáte, aj zapalíte tú sviečku a potom ešte? Áno, áno, tak. No. Keď idem, to ja tak tesne pred idem, na Ježiš sviečky zoberiem, zapálim, ale potom idem aj na ten sviatok. Mm-hmm. No. Som mal dobrých rodičov, tak sa patrí.